Frigo, vyhráli jste, dá se říct, jednoznačným rozdílem. Gratulace k vítězství před Vánoci, to rozhodně potěší. Jaký ten zápas byl? Mal by som povedať ťažký, ale pri všetkej skromnosti sme proste mali navrch. Ja si myslím, že aj keď ten stav bol nepriaznivý, teda respektíve bol remizový určitú dobu, tak sme proste stále cítili, že proste herne korčuliarsky proste máme trošičku navrch. Dá se říct, že se ta úspěšná šňůra před přestávkou reprezentační přesunula i do toho dnešního zápasu? Tak vyhrali sme, že? Takže tá šnúrka sa trošku toho tak súhlasí. Myslím po psychickej stránce třeba. A to hlavne, to nám proste pomáha. Ja už som tu zmieňoval dneska tie vary a tam sme proste získali 3 body v podstate, nechcem povedať náhodou, ale s veľkým šťastím. A tak sme to nejak s pokorou prijali a tie 3 body si myslím, že nás zase poviedli k derby samotné, hej, to je proste, hrá sa o 3 body, ale človek sa potom cíti, aký by proste získal 6. Takže proste každý ten jeden zápas nás psychicky posúval vyššie a vyššie. Dá se říci, že trenér Kýhos po svém příchodu nechal stabilně sestavu tak, jaká je? Už tolik nerotujete jako předtím, je to pro vás důležité? Ťažká otázka, lebo ako my rotujeme stále, akurát proste teraz to nejakým spôsobom ide, takže proste do toho nechce zasahovať, čo je v podstate dobré, lebo každý si tam proste nájde to svoje miesto a ten čas nalade a cíti sa dobre. Dařila se vám kombinace v přesilovkách, je to stále tématem pro trénink, nebo už si to sedá celkově? To riešime už od leta, tie presilovky a myslím si, že finálne sme tam si každý našiel nejakú svoje miesto, svoju časť ledu a tí hráči vedia, že proste tí ostatní sa tam pohybujú v tých svojich pozíciách a je to jednoduchšie, potom proste sa niekedy hrá aj naslepo. Videli ste dneska ten posledný gól, proste to tí hráči o sebe jednoducho vedeli a to šlo. Chtělo by se říci hurá na svátky, ale ona zase taková sláva nebude, protože 26, 28, 30 hrajete. Stačíte si vůbec užít ty Vánoce? No, snad nebudeme si otvárať darčeky v aute. Dúfam, že proste hlavne to cestovanie proste bude pohodové, alebo pohodové, nie až tak strastiplné a ten večer vypneme. Ja si myslím, že každý to potrebuje a aj keď je to krátke, tak o to intenzívnejšie a v kruhu rodiny a nás sa tam vojde aj 25, takže my sme proste fakt ako široká rodina rozvetvená, proste nás je fakt hodne a človek ich vidí zase po nejakom čase, aj keď na chvíľku, ale ho to trošku zase pozbudí, nakopne a načerpá nové psychické síly zase. Takže hodne aktívny odpočinek. No aktívny, tak viete, no proste máme vnúča v rodine, Simon bol prvý po dlhom čase, teraz zase je tam nejaký prírastok, my sme ho poriadne ani nevideli, takže sa tešíme a ostatní sa zase tešia na Simiho, takže je to také proste, je to fajn, je to proste také dlho očakávané niečo, aj keď trvá krátko, ale pomôže to určite. Frigo, díky, krásne Vánoce. Díky, majte sa.